Dobrý, kuriér, no už som tu u vás, slečná. Teda balíček mám pre vás. Dobrý, áno, už idem. Moja obľúbená zákazníčka. Tu vás prosím podpis. Jasné, páči. Ďakujem, to bola predmanželská zmluva. Prosím. Sranda, veď viete, že ja vždycky rád posrandujem. Už som sa zlákla, dobre, ďakujem. Ešte mi to otočte, prosím vás, musím si to ešte odfotiť, že som vám to odovzdal. Iba aby, viete, som mal potvrdenie pre sklad. Dobre, ďakujem. Čo si to inak, slečna, stále vy objednávate, že viete, každý deň tu chodím, ako nie, že by mi to vadilo, ale to zaujíma to, viete, ak môžem. Ale viete čo, Herbers, neviem či poznáte, má vypredaj 1+1 zadarmo, že všetko, čo dáte do košíka, tam máte 2x, 3x. Akože toto ma vôbec nezajíma. Ja som si teda objednala ešte zásobu, pretože už ten vypredaj končí a ešte s kódom SAKY10 tam máte zľavu 10%, takže už je to využite, už máte trošku kúty. Kút? Nemám až také. A viete čo, ja vám jedny tie vitamíny dám, však vy ste môj obľúbený kuriér a by sa vám hodilo trošku. Ja, ďakujem. Majte sa. Vy si moja obľúbená. A môžem ešte na záchod, prosím vás, skúvame.